Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Dnes si pohovoríme o vibráciách, ako vás ovplyvňujú, ako ovplyvňujú tú manifestáciu, v akých vibráciách sa nachádzate, prečo sa vám teda nedarí primanifestovať si tie veci, ktoré chcete. A na záver si spravíme aj veštenie z kartiček Romance and Love, akej situácii sa práve nachádzate. Čo ma inšpirovalo robiť túto tému je, že mi písala aj moja zlatá klientka z odblokovania, že si teraz konečne našla cestu k svojmu bývalému partnerovi, že už začínajú odznova a že mi veľmi ďakuje a ja jej veľmi ďakujem, lebo je to úžasná žienka. Takisto môj klient sa vrátil naspäť do svojej najvyššej vibrácie a pritiahol si ženu, ktorú chce mať okolo seba, naozaj takú usmievavú zlatú žienku, ktorú spoznal. Mám tam aj klientky, ktorí sa postupne zvyšujú vibrácie a pomáham im, aby si pritiahli to, čo chceli. Ale čo vám tým chcem povedať? Čím vyššie vibrácie ste, si to predstavte ako Wi-Fi signál. Čím väčšie vibrácie ste, tým väčšie pokrytie máte, tým rýchlejší ten internet máte, tým ľahšie si veci vygooglite, tým ľahšie vám idú filmy pozerať. A keď máte nízku frekvenciu, nízky signál, je to ako keby ste mali veľmi starý internet, ktorý načítava 4 hodiny a vy už čakáte, že a kedy to príde a kedy sa mi otvorí tá stránka. Toto vám stačí vedieť na to, aby ste chápali tie energie, lebo chápem, že pripadá nám to také zvláštne a čo táto furt hovorí o vibráciách, frekvenciách. Je to naozaj hmatateľné. Ja tu mám aj na počítači, som si vygooglila, volá sa to, že Omega Vibration Chart. A ona hovorí o tých frekvenciách. Ja som to tu už aj v minulých videjkách spomínala, že keď ste v energii spodných vibráciách, tam je energia hanby, energia, potom je tam energia výčitiek, potom je tam energia apatie, potom je tam energia strachu, potom je tam energia túženia, energia, teraz to aj čítam, hnevu, pýchy, potom je energia takej, to už sú lepšie frekvencie, to už vyše 200, tam je energia odhodlania alebo takej odvahy. Potom je energia neutrality, potom je energia akceptácie, pochopenia, lásky, radosti a posledné vibrácie, nie je láska, ale je to energia svätého pokoja a úplného pochopenia tých vecí a takého ako keby, že konečne som v tom stave, že mi je dobré. Tie spodné vibrácie sú, si to predstavte ako čakry, že sú v červených energiách, je to energia prežitia. Teraz mi písala jedna záujemkyňa o veštenie, že by si chcela primanifestovať výhru v lotérii, že prerába domček, musí žiť pod najmä, nedarí sa jej. Ona je v tých nízkych frekvenciách, kde je ten nedostatok, kde je ten strach, kde nevidí tie výsledky, kde je taká tá frustrácia, prečo sa mi nedarí a kde má veľa tých túžob, ale nedarí sa jej. A tá nízka frekvencia je ako keď máte naozaj tú Wi-Fi strašne slabú. A vidíte nejaké tie výsledky vyhľadávania, už sa vám načíta stránka a zrazu jej zas to padlo, za stránka sa nedá načítať a ste frustrovaní. Keď ste v už tej neutrálnej energii, to znamená, že už tam netúžite po tom, že musia tie peniaze prísť z lotérie, už musím dokončiť tento domček. Už ste v takej neutrálnej energii, že dobre, nechám veciam voľný priebeh, začnem makať na sebe. Tak v tej neutrálnej energii ste už ako taký internet, ktorý je nie že veľmi, veľmi rýchly, ale je taký, že dobre, niečo načíta dlhšie, ale už vidíte nejaké tie internetové stránky. A keď už ste v energii, tam je tá láska, radosť, akceptácia, pokoj, mier na duši, tak to je, že priťahujete tak intenzívne tie veci, ako vysokorýchlostný internet. Že napríklad ja už som v takomto stave, kedy dám myšlienku k vesmíru, že toto by som potreboval a to je všunk mám. Alebo
Minulo som tak uvažovala, že nedám zase do ponuky tie náramky, ktoré som robila hematitové aj klientom, ktorým mi neveštím. A ponúkala som to iba pár klientkám ako vďaku za to, že majú aj k sviatku a že boli tu neustále so mnou. A v momente sa mi prihlásili, že domy správ zaplatíme. A rovnako som len tak chvíľku uvažovala, že nespravím iba tak zo srandy pár veštení, ale nebola som vo frekvencii nedostatku, fakt nie som. A hneď mi naozaj na tej internetovej pošte, čo mám na e-mailikoch, pribudlo do schránky veľmi veľa e-mailov. A to bola čisto myšlienka a ona sa hneď zmotnila. Vy sa veľmi bojíte, že keď máte negatívne myšlienky, tak sa hneď zmotnia, ale negatívne myšlienky sú energie, ktoré sú pomalšie, ako tá radosná energia. Si to predstavte, že svetlo prúdi veľmi rýchlo, energeticky, a tá tma ide tak pomalšie, ako keď máte napríklad, že ide sa blížiť noc, a je západ slnka a postupne to všetko sa zatemňuje. Ale keď máte ráno, že vykúkne slniečko, tak je to ako keby tak viac zrazu. Takže predstavte si, že rovnako ako keď viete so žiarovkou zapnúť to svetlo na izbe, že sa všetko rozžiarí, a predstavte si, koľko energie potrebujete, aby ste zatmeli. Musíte dať žalúzie, musíte dať nejaké rolety alebo nejaké zatemňovače, aby ste mali tmu. Takže nebojte sa aj negatívnej myšlienky, ale snažte sa ju prebiť tou pozitívnou. Čím viac máte tých pozitívnych myšlienok, čím viac sa sústredujete na to, čo je dobré, tým viac si veci priťahujete. Preto keď robím odblokovanie, je tam veľmi nutná vďačnosť, je tam veľmi nutné pracovať s klientmi, ktorí nie sú v tej energii, ja chcem tohto človeka, keď nepríde, ja budem najnešťastnejší človek na svete, lebo energeticky v rámci vibrácií mu neviem pomôcť. To je proste ako keby mi dáte, že mám oživiť nejakú mŕtvú mačku. Jednoducho neviem to spraviť, pokiaľ tá mačka na sebe nezačne pracovať, nezačne nejako, neviem to ani popísať, že proste keď máte niečo mŕtve alebo tak, tak vy sami to energiou neskresíte. Musí chcieť aj tá druhá strana proste žiť alebo sa meniť. Keď mi píšete, že by ste chceli odblokovanie, ale nemáte peniažky, lebo sa rozvádzate, lebo toto ostatné máte vy financie, tak vy ste v tých nízkych vibráciách nedostatku. To je tá spodná priečka, kedy bojujete o prežitie. Ja keď vám privolám lásku, tak u vás opäť nastúpia tie obavy, opäť tam budú výčitky, opäť sú tam tie energie, že ale ja túžim aj po dome a mne sa nedarí zdravotne. Takže tuto je tá nízka energia, toto je vibrácia lásky. Na to, aby sme vedeli ísť aspoň na tú vibráciu lásky do tých 8 týždňov, čo robím odblokovania, potrebujem aspoň neutrálneho človeka. Ale keď je v tom veľmi silnom nedostatku, tak on musí ísť postupne po tých priečkach, že naozaj ide to, že si odblokuje ten svoj strach, že si odblokuje všetky tie problémy, a na to sú dobrí psychológovia, nie ja. A na to, aby ste si privolali lásku, naozaj potrebujete cítiť aspoň akú takú hojnosť a najprv si doriešiť tie financie. A preto nie som pre vás hodná. Ale čo vám tým chcem povedať? Keď sa vy naladíte na to, že áno, som pripravená, pripravený čeliť tým prekážkam, začnete si vnímať to, čo je v tom vašom okolí funkčné a nejdete do tých nízkych vibrácií, ktoré sú možno teraz pre vás také, že ach jaj, že čo táto tu hovorí, ale je to naozaj o tom, že tie nízke vibrácie sú reálne energie. To vidíte a cítite, že proste takého negatívneho človeka alebo človeka, ktorý vás chce ošmeknúť, človeka, ktorý keď mu podáte ruku, tak vám stiahne celé rameno proste a pomôž mi ešte viac. Takže
Týmto energiám sa snažte aj u seba vyhnúť a viete sa vyhnúť tomu strachu, tomu neustálemu nedostatku tým, že sa začnete prestať fokusovať na jeden cieľ. Lebo častokrát máte jednu túžbu a teraz, keď sa vám nesplní, znamená, že ste najnešťastnejší človek na svete a nič nemá zmysel. Ja to vidím pri baby veštbe, keď robím odblokovania otehotnenia, že tie nové babetka, ktoré sa chcú narodiť, potrebujú človeka s vyššou frekvenciou, lebo oni samé majú vyššiu frekvenciu. Vy keď ste v nízkych vibráciách, ste ako 40-wattová žiarovka a oni majú vyššie 1000-hercovú alebo 1000-wattovú, si predstavte na elektrickú energiu. Vás to ako keby až zabije. Energetická taká smršť. Preto tie mamičky teraz, keď aj čakajú niektoré dieťatka, musia byť v lepších vibráciách, lebo keď sú v tých nižších, tak sa tam dejú rôzne problémy. Ale ja vás tu nechcem desiť, ale keď aj neviete otehotnieť, tak je to o tých vibráciách, že vy nemusíte teraz ísť do tých úzkostí, obav a neviem čoho. A toto je jediný môj cieľ, to babetko. Vy keď idete do tej lásky, do toho pokoja a do tej harmonie, tak automaticky tie vyššie frekvencie vedia privolať to, čo vy chcete. A platí to na babetko, platí to na financie, na lásku a na všetko. Pokiaľ si vy neriešite tie nízke vibrácie, tak nikto vám nepomôže a tie manifestácie vám prídu na chvíľku, ako ten internet sa načíta a potom vžunk. Chyba na stránke, error, alebo spojenie sa zrušilo a vy sa čudujete, že prečo sa mi to zase nevynačítava, veď ja som to už tam dal do toho Google a nevidím to, tak je to kvôli tej vibrácii. Dobre, ja som si povedala, že budem štedrá a že trom z vás, ktorí sa teraz prihlásia na veštenie na stránke www.pravavestba.sk spravím, dá sa kúpiť veštenie jednej otázky. A toto veštenie bude v tom také výnimočné, že naozaj je pre tých, ktorí máte takúto skutočne dôležitú otázočku, lebo keď sa ma chcete pýtať, kedy sa niečo stane, tak energia kedy je presne tá nízka vibrácia toho strachu a toho tej pomalej Wi-Fi, že vám to strašne dlho trvá načítať, než sa veci zobrazia v tej vašej realite alebo v tom pomyselnom internetovom prehliadači. Otázky ako kedy vyhrám lotériu sú otázky strachu, lebo proste myslíte si, že jediný zdroj toho šťastia alebo z toho, že zarobíte, je lotéria. Kedy sa vráti táto a táto žena je tiež otázka v nízkych vibráciách. A ja naozaj som teraz taká, že tí traja šťastlivci, ktorí sa tam viete prihlásiť, tak pevne dúfam, že budú vaše otázky nejakým spôsobom zaujímavé. Ja si teraz spomínam, že som riešila veľmi zaujímavé odblokovanie, kedy sme riešili tiež nehnuteľnosť, prekvapivo, lebo väčšinou sa zameriavam na tú lásku. A pomohli sme konečne predať domček a konečne tejto klientke sa privodilo to šťastie a teraz žije taký slobodnejší život. Ale tiež je to o tom, že nemala tú energetickú otázku, kedy to presne bude, ale ako sa k tomu dopracujem a to sa veľmi ľahko už potom robí, to sa veľmi ľahko pozerá a výsledky sú oveľa rýchlejšie. Dobre, ale aby som nekecala, máme tu prvú, druhú, tretiu, štvrtú alebo piatú kartičku. Tieto kartičky sú o láske, takže je to o romantike, takže v akom momentálnom rozpoložení sa nachádzate. Ak ste si vybrali prvú kartičku, je tu ukončenie. Toto značí, že nie všetky spojenia sú dôležité, alebo nie všetky spojenia sú tu natrvalo. Toto je veľmi dobrá kartička, ktorá vám vraví, že keď sa niektoré dvere zatvoria, nové sa otvoria. Čo mám jednu klientku, tak ona sa rozišla s priateľom, našla si ďalšieho priateľa,
s tým sa rozišla a už bola v inej frekvencii a ten bývalý partner sa jej ozval. Takže mi to príde, že keď niektoré dvere zabuchnete, ono sa aj vie aj nejako spätne otvoriť, že ten život je naozaj taký nevyspytateľný. Ale čím viac ste v tej vibrácii, tej lásky, že necháte veci aj voľnejšie plynúť, ste v takej energii pokoja, tak tým lepšie to ten vesmír vie zorganizovať za vás. Tuto vidím pri dvojke energiu ospravedlnenia, že nikdy nepodceňujte silu ospravedlnenia. To je tá energia, ktorú môžete mať vo svojom vibračnom poli toho strachu, že niečo ste pokazili, niečo ste mali robiť inak. To je tá nízka vibrácia. Takže nebojte sa ospravedlniť, nebojte sa odpustiť, nebojte sa odpustiť iným, ktorí zlyhali, v niečom vás sklamali, lebo keď budete v tej energii nenávisti, sklamania, hnevu, obav, tak naozaj ten život pre vás bude veľmi komplikovaný. A ja že viem, že teraz znem ako taká slniečkárka, ale ja som si tým prešla, viem, o čom hovorím. A keď ste už v tých vyšších vibráciách, tak sa vám to všetko zdá také vtipné, že čo, aké drámy ste tvorili. Dobre, a ďalej, čo sa mi tu ukazuje, že je tu polcesta. Máte tráviť čas s nejakou osobou, máte vytvoriť si svoju takúto cestičku, ako veci dosiahnete. Toto sa mi ukazuje, že aj vy, keď si manifestujete lásku, už ste na polceste k tomu naplneniu. Ak ju tam máte, tak ste na polceste tomu, čo chcete dosiahnuť v rámci vzťahu, či napríklad je to zasnúbenie, babetko, alebo nejaký iný postup. Ktorý ste si vybrali štvrtú kartičku, máte tú kartičku požehnania. Toto je veľmi pekná kartička, ktorá vraví, že máte otvoriť svoje srdce a prijímať hojnosť lásky do svojho života. Toto je naozaj, že ste už v tých vyšších vibráciách, takže gratulujem. A posledná kartička je anticipácia, takže nemusíte do všetkého zasahovať. Máte tam ten strach, tú kontrolu, ako veci dopadnú. A táto kartička vám vraví, že nechajte sa trošku viac unášať tou cestou, dostanete tam nejaké zaujímavé nápady a uvidíte, ako veci sa vyvinú. Čím viac ste v tom prítomnom okamihu, tým lepšie viete reagovať. Je to naozaj ako keď vy ste stále boli na mobile a zrazu je pred vami nejaká jama, ale vy ste na mobile a padnete tam, lebo sa nepozeráte. Lebo vy chcete vidieť nejaké video do budúcna, že čo sa bude odohrávať. Ale vy keď ste v tej prítomnosti, tak vnímate to okolie, aha, tam je jama, aha, tam je nejaká takáto možnosť, aha, tam je nejaká zmrzlina, ktorú by som si dala, že buďte v tej prítomnosti. Budem veľmi rada, keď mi dole do komentára napíšete, či s vami toto videjko rezonovalo, či aj kartička, o čom by bola napríklad malo byť budúce video. A ja sa na vás teším aj na budúce. Majte sa krásne.